Dobrý deň. Vítam vás na začiatku nášho experimentu, ktorý sa volá Svaly a sila cez živú stravu. Moje meno je Andrej Maťko, ja som Vitalian 3 roky. Každý príde k niečomu kvôli nejakému dôvodu. Ja som bol predtým vegetarián a jedného dňa som sa pozrel na fotku svoju, že ako vyzerám a sa mi to nepáčilo. Takže som začal experimentovať sám so sebou, ja som taký človek, že najlepšie si to na sebe vyskúšať, takže som prešiel všetkými možnými dietami až úplným postom a zastavil som sa pri tej zelenej strave. A začal som ju praktizovať a sa stal úplne taký zázrak, že zrazu som mal väčšiu energiu, lepšie mi to pálilo, viac výdrže, kratší čas na regeneráciu, aj taký to chcenie žiť, tá radosť zo života. V podstate ten vitarián znamená od slova vita, život. Tak v podstate vitariánstvo riešim alebo čítam o ňom, zaujímam sa o ňoho už dlhšiu dobu a toto vlastne bola šanca si to vyskúšať v reále aj vlastne s cvičením a v kolektíve ľudí, kde je vlastne možno taká väčšia motivácia k tomu. Bolo to hlavne kvôli takej zvedavosti, lebo si myslím, že každý človek dneska hľadá nejakým spôsobom nejaký taký ideálny stravovací režim. Tak človek hľadá alternatívy, že čo sa dá spraviť preto, aby sa cítil lepšie alebo aby lepšie vyzeral. Tak najprv sa predstavím, ja som Peťo a pracujem v tomto fitku ako fitness tréner asi 4 roky. Okrem toho som založil ten program, ktorý sa volá I Love Vegan Energy. Ja som na to išiel skôr opačným smerom, lebo ja som si vždy myslel, že sa stravujem fantasticky, keďže vlastne ma to živilo. A potom som sa začal viac zamýšľať, tak ako Andrej hovoril, že odkiaľ pochádzajú potraviny, ktoré jem a čo to spôsobuje pre túto planetu, lebo pre mňa je, priznám sa úprimne, že pre mňa je myšlienka vitariánstva, tej surovej stravy, absolútne rovnocenná s myšlienkou vegánstva. To znamená nejakej tej harmonie na tomto svete, neubližovania. Myslím si, že stav mysle je dôležitejší ako to, čo príjmame. Ale keď má niekto zdravú mysel, automaticky príjma predsa zdravé potraviny, všetko so všetkým súvisí. Ja si myslím, že toto je naozaj veľká vec a myslím si, že ako náhle toto dorobíme, tak veľa ľuďom, keď aj nie, že sa otvoria oči, minimálne začnú nad tým veľmi, veľmi uvažovať. A už je to takéto semienko, ktoré sa nejakým spôsobom vloží do sveta. Ohľadne tejto stravy sa zaujímam aj kvôli tomu, že v podstate človek v dnešnej dobe, aspoň ja teda, sa cítim tak dosť unavená. A keďže mám 2 malé deti a nechcela by som zažiť, aby si zapamätali, že mama bola stále unavená. Na tejto zemi sme kvôli nejakému dôvodu a to určite nie je trpieť a byť chorý, ale žiť, zabávať sa, užívať si ten život a užívať si aj slasti. Ten projekt Vitarián nemá byť nejaký zelený Taliban, ktorý ľuďom všetko zakazuje a núti ich jesť veci, ktoré nechutia. Vitariánska dieta alebo vysoký podiel surového ovocia a zeleniny nám pomáha, aby sme mohli jesť koľko chceme, čo chceme, to zdravé a dosiahneme proste ideálny stav váhy, zdravia, vitality, všetkého. Takže k nášmu experimentu my vám budeme každý deň mixovať asi 1 liter nápoja, v ktorom bude 300 až 400 gramov listovej zelene. Okrem toho vám dáme odporúčaný plán stravovania, ktorý môžete dodržiavať, ale je na vás na koľko percent. Pre nás je dôležité, aby ste nám potom oznámili, že dodržiaval som na 100%, na 50% alebo vôbec nie. Je pravda, že som mala tu a tam nejaký deň, čo som bohužiaľ musela vynechať, čo sa týka konzumácie smoothie. A hneď na ďalší deň, ako som teda vynechala, tak som mala taký abstiak, áno, že ráno mi niečo chýbalo. Takže určite to bolo veľmi pozitívne a po tom mesiaci sa cítim fakt fajn a rada by som v tom nejakým spôsobom pokračovala. My robíme toto meranie kvôli nejakému dôvodu. My chceme dokázať, že tá živá strava naozaj zlepší naše zdravie. A živá strava nefunguje, ak sa pri tom nehýbeme. Ten celý náš metabolizmus sa naštartuje vtedy, keď si dáme zabrať. A to nestačí jedna prechádzka večer do krčmy a späť, ale tzv. High intensive training, to znamená, že ideme na doraz. Ahoj Peter, som veľmi rád, že ťa vidím dnes. Môžeš sa nám krátko predstaviť? Tak samozrejme, volám sa Peter Minárik
a som lekár. Mojou špecializáciou je gastroenterológia, čo je odbor, ktorý sa zaoberá diagnostikou a liečbou chorôb zažívacieho traktu. A mojou takou špeciálnou profesnou záľubou je výživa a jej poruchy a zažívacie a výživové problémy. Tak ty si správny človek pre nás. Môžeš mi povedať, že prečo si sa zúčastnil na našom experimente? Tak je to pre mňa niečo nové a niečo, povedzme, nepoznané, lebo akokoľvek dlho by človek pracoval v hociakom odbore, nikdy neobsiahne všetko. A tak je to pre mňa taká trošku výzva niečo odsledovať, iné, než som, povedzme, ja bežnej praxi navyknutý. Aké máš očakávania? Dá sa za tak krátky čas, 30 dní, vôbec niečo merateľné dokázať? Áno, dá, ale nie všetko. Čiže ja očakávam, že sa u niektorých účastníkov zmenia niektoré laboratórne parametre, ktoré sú schopné v krátkom časovom horizonte sa meniť, ale bude to platiť predovšetkým pre tých účastníkov, u ktorých dojde aj k nejakej podstatnej zmene v tom pohybovom a stravovacom vzorci. U takých, ktorí sú už navyknutí a u ktorých nepôjde o veľmi novú záležitosť, len možno trošku zintenzívnenie, u tej sa nemusí objaviť nič, pretože čím väčšej zmene dojde, tak tým aj väčšie zmeny môžeme očakávať v tých výstupných hodnotách. Svojím spôsobom sa nemáme o čo oprieť, lebo nič takéto, jak som povedal, že my to v podstate ani nemôžeme pokaziť tento experiment, lebo nikto to lepšie pred nami neurobil. A to, že či to dopadne dobre, o tom nepochybujem, lebo to určite dopadne dobre. A ideme len o to, aby si to naozaj každý užil a aby sme našli v sebe tú oporu, lebo aj keď sa rozhodnete dodržovať tú stravu, čo na najvyššie percento určite príde ten moment toho detoxu, kedy človek povie, že ja proste niečo musím. Zoberte niekomu cigarety, zoberte niekomu, koľko ľudí sa vyliečilo z pervitínu, alebo z heroínu, alebo z doslova najtvrdších drog sa vyliečili. Zoberte niekomu biely rafinovaný cukor a vás to bude šaliť úplne. Zoberte niekomu pečivo, moja mama sa takto trasie. Úplne zúfala proste, ona je schopná vysadiť hocičo, zoberte jej pečivo, koniec. Takže ja dúfam, že si budeme navzájom oporou a že na tom po tom mesiaci sa stretneme a budeme sa stretávať možno aj, ale si myslím, že určite nejakým spôsobom budeme v kontakte aj neskôr a prinesieme tomuto svetu pozitívne ovocie. Krásne, ďakujem. My vám vlastne zmeráme ten stav tela, tuk, svalovú hmotu a tak a potom to porovnáme za 1 mesiac. Musím povedať teraz subjektívne za seba, keďže jedná sa o vitariánsku stravu, že spočiatku som bol trošku taký skeptický v mojom pristupovaní k tomuto projektu, keďže ja som stravujúci sa zmiešanou stravou, teda aj živočíšnou, aj rastlinnou. Bol som milo prekvapený, že prakticky u všetkých došlo k tým parametrom, ktoré sme sledovali, k ich zlepšeniu. Krásne, zaujímavé. Ahoj Adriana. Ahoj. Ahoj Ivana. Ahoj Andrej, ďakujem. Ahoj Dano. Ahoj Tina. Ahoj Dominika. Čau. Vítam ťa Boris. Ahoj Sonia. Čau. Tu máš dnešný prídel. Ďakujem. Ahoj Martin. Ahoj. Vítam ťa na dnešnom výdaji zeleného smoothie. Chcem sa ťa spýtať, prečo si sa zúčastnil nášho experimentu? Zúčastnil som sa z viacerých dôvodov, ale tie najhlavnejšie boli, že som chcel zlepšiť svoj zdravotný stav a znížiť aj určitú
nadvahu, ktorú mám? No, v prvom rade to bolo, pretože môj zdravotný stav nebol bohvie aký. Mám vlastne chronický atopický ekzém a už sa z toho snažím dostať nejakých 6 rokov a nič mi nepomáha. Zatiaľ nič nezabralo. Zatiaľ nič nezabralo, ani z tej klasickej medicíny, aj som skúšala nejaké alternatívy, ale zatiaľ nič. A niečo mi našepkávalo, že to práve pôjde cez tú stravu. Preto som sa prihlásila, pretože už som na tej živej strave už asi 2 roky, ale len na 50%. A ináč potom som na vegánskej a mala som pred 4 mesiacami sa mi zlomila ruka a bola som v dezolátnom stave podľa toho, jak som bývala predtým, vieš. No mňa vlastne ten experiment zastihol akurát v takom čase, keď som začínal s touto stravou, ako týždeň som bol na nej vlastne. Predtým som sa stravovala úplne na začiatku, som bola úplný všežravec. Potom som prešla do štádia, že mäso som obmedzovala, ale nevylúčila a stále viac a viac poslednú dobu som hľadala niečo, čo by úplne nahradilo takúto bežnú našu klasickú stravu, ale aby som vedela popri tom fungovať, keďže ráno skoro vstávam, potom behám, deti, robota, práca jedno s druhým, takže som si povedala, že všetci vravia, že z tohto je strašne veľa energie, že to človeka nabíja. Vravia to, tak som si to chcela vyskúšať a teda môžem potvrdiť, že aj v práci mi hovoria, že kedy s tým už prestaneš, lebo si ste na nevydržanie, ty stále len beháš, lietaš, máš energie a je to pravda. Ani občas mi ani tá pomyselná, taká tá v zadku nestačí vrtula. A čo očakávaš od toho? Že sa mi zlepšie krvný obraz, lebo tie prvotné výsledky boli také, že som mal málo krvných doštičiek. Hlavne kvôli tomu cvičeniu teda ma to zaujalo. Takže ja som kedysi cvičil a teraz vlastne sa to snažím nejak sklbiť túto vegetariánsku stravu s tým cvičením. Že tie svaly. No. Že v podstate chceme pri tom experimente chceme zistiť, že či sa svalová hmota dá zväčšovať aj na vegetariánskej strave. Dneska v 20. deň, čo by si mal ako zhodnotiť nejaký vývoj alebo nejakú zmenu na sebe? Čo určite je také výrazné u mňa je väčší príval energie, aj celkovo lepšia nálada a čo ma veľmi teší je, že keď sa zobudím, tak nie som unavená po akomkoľvek čase, dĺžke spánku. Že som mala trošičku strach, či to zvládnem, pretože generačne som velice ako vpredu, že? No a cítim sa úžasne. To som sa ťa chcel spýtať, že po 20 dňoch, aké cítiš zmeny na sebe? Zmeny cítim také, teraz je to trošku také starobné, pretože si merám tlak. Áno. Mala som ho hraničný, teraz ho mám totálne normálny, perfektný. Super. A čo sa týka toho posilovania, tam cítiš? Myslím si, že už som v dobrej kondícii, ešte tá ruka trošku, ale to nie je to. A myslím si, že toto mi určite pomohlo. A pri regenerácii? Áno, pretože Peťo sa stará o nás velice a nešetrí ma vôbec. A chceš pokračovať po skončení? Určite. No a za 20 dní, aký máš pocit? No myslím si, že dá sa to, ak do toho zapojíme ten proteín vlastne. Ten proteín môže byť aj rastliny, ako sa teda dozvedeli. Takže keď toto tiež pravidelne konzumujete, tak sa to dá aj s tými svalmi. Takže po cvičení si dávate rastliny proteín? No. Dobre. Chceš pokračovať v tomto spôsobe života? Chcel by som pokračovať, jasné, lebo ja som mal také obľúbené jedlo, že som si zmiešal kukuricu so syrom a dal som na to kečup. A teraz som to zjedol a veľmi akože už to telo vlastne si navyklo na túto stravu. Mal som z toho strašnú únavu zrazu takú, že až nezvyk. Vlastne teraz som zvyknutý takto ísť proste v jednom kolesom na tejto strave. A pocituješ nejakú tú vitalitu? Náš experiment sa volá Vitalita a svaly cez živú stravu. Tak vitalitu máš? Svaly? Áno, svaly ešte neviem. Dúfam, že sa ukáže na tom meraní, že nejaký aspoň gram svalu narastol. Ale cítim sa taká silnejšia, sa dá povedať. Oveľa lepšie než pred mesiacom. Áno. Viedli ťa nejaké zdravotné problémy k zmene spôsobu stravovania? Áno, vlastne ja som onkologický pacient a aj na základe toho sa snažím už v súčasnosti lepšie stravovať, vlastne aby sa to nevrátilo. Chceš pokračovať po skončení experimentu? Jasné, lebo ja a ovocie, to my sme veľmi dobrí kamaráti, to my sa môžeme, takže jasná vec, že chcela by som pokračovať ďalej, tak hádam mi to vydrží čím ďalej. Tak si pripijeme? No jasné, budem veľmi rada. Tak, na to je zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Poď.
predtým to bolo menej, ale neviem o koľko kýl, ale viem, že... číslo, hej? 85. No vtedy bolo 85 a teraz je to koľko? 115. Takže koľko? No, 30? 30 kg. No, tak. Ahoj Zuzka. Ahoj Andrej. Ja ťa vidím. Podobne. Prečo si sa prihlásila do nášho experimentu? A ja mám veľmi blízko k nejakému stravovaniu, čo sa týka zeleniny, ovocia a tak ďalej. A bola to trošku iná forma ako niečo, čo som doteraz vyskúšala, takže čisto z takej zvedavosti. A prinieslo to po 30 dňoch nejakú zmenu, pozitívnu alebo negatívnu? Určite to prinieslo zmenu, veľmi pozitívnu by som povedala. Ja sa po tom mesiaci cítim naozaj super. Ahoj Dominik. Ahoj. Chcem sa ťa spýtať, prečo si sa prihlásil do nášho experimentu? S tým súčasným stavom, ktorý bol vtedy, som spokojný nebol. Ako sa cítiš teraz po 1 mesiaci účasti na našom experimente na surovej strave? Vieš čo, cítim sa dobre. Ja sa priznám v to, že akože teda nešiel som 100% raw, takže ja som sa trošku modifikoval, že aspoň obed som si dával teplý. Ale cítim sa dobre. Ako prvý týždeň bol hardcore, lebo človek stále, tým, že nemáš čas a tak ďalej, hľadaš pečivo rýchlo, hej, že proste to je to prvé, čo ťa padne a ideš do auta rýchlo. Ale keď si na to zvykneš, tak ťa to už potom ani netrápi a hovorím, že teraz je to v poriadku. Čiže ja som si našiel taký nejaký svoj zlatý stred, že stále moje presvedčenie ma neťahá k tomu byť 100% vegetarián alebo vegan alebo tak ďalej. Ja hovorím, že ja som skrátka všežravec, ale je dobre vedieť to, že kopu vecí viem nahradiť zdravšími vecami, a ktoré majú de facto pre mňa ten istý efekt v tom, že zasytia, mám energiu a som z nich v pohode. Ahoj Heňa. Ahoj. Som rád, že ťa tu vidím. A po 30 dňoch sa ako cítiš? Super. Áno? Som veľmi rada, že som do toho išla a môžem povedať, že mi to dalo veľmi veľa. Cítiš nejaký nával energie? Určite. V podstate, čo badám na sebe je, že napríklad ráno sa mi úplne ináč stáva ako predtým, čo je veľké pozitívum v mojom prípade. Áno. 200. A do pravého uhlu, hej? Kolena do pravého uhlu. Poď. A zatlač, hop! Sama. Ďakujem. No, takže zlepšenie, z koľko na koľko? To netuším, Zostala 200. ale potles bol väčší. Neviem, koľko mal predtým, ale určite nebolo 200 ani náhodou. To akože. Peter, som rád, že dneska sme oficiálne skončili náš experiment. Ako to hodnotíš? Bolo to zložité, náročné to zorganizovať? Ja som rád, nerád. Nerád som, pretože si myslím, že sa stretla fantastická skupina ľudí. Rôznych vekových kategórií, rôznych životných príbehov. Som rád, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. Myslím, že to výsledky sú fantastické a na druhej strane nie som rád, lebo som si už tak na nich zvykol a veľmi som sa vždy tešil, keď sme sa spoločne stretli. Vznikla vlastne taká súdržná skupina. Taká veľmi príjemná komunita, si myslím. No. A to, čo vlastne meráme, že vitalita a svalstvo, tak ako to hodnotíš za ten 1 mesiac? Hodnotím to tak, že tie výsledky sú približne také, ako som očakával a mne sa zároveň potvrdilo, že to funguje nielen na mne a na klientoch, ktorých som mal predtým, ale aj na úplne ľudí, ktorí s tým začínali, že na živej strave je tá svalová hmota naozaj výkonnejšia a žiadne kvalitnejšia, žiadne predsudky o tom, že nebudeš mať energiu, budeš slabý, to proste nefunguje. Ľudia si myslím, že sa cítia skvele. Ja som videl za ten mesiac každý jeden tréning, som videl pokroky u každého jedného. Ďalšia vec je, že tie tréningy sme nemohli sme nastaviť tréningy, takže konkrétne na každého človeka. Tie tréningy museli byť nejaké skupinové, to znamená, že každý sa musel v niečom prispôsobiť tým ostatným a napriek tomu je ten výsledok úplne úžasný. Cvičili sme hlavne s vlastnou váhou a pritom to vlastne pribudnutie sily je naozaj evidentné. Dobre. Takže ja som veľmi spokojný, čo sa týka výsledkov. Tak ja sa teším na ďalší experiment, ktorý budeme robiť. Ja sa teším takisto. Dnes je veľký deň pre mňa, pretože sme zverejnili štúdiu, zverejnili sme výsledky nášho experimentu. Tie výsledky sú nad očakávania dobré a motivuje mňa osobne to k tomu, aby som pokračoval v našej ceste propagácie surovej stravy. A všetkých vás ostatných len pozývam, aby ste
zažili to isté pozitívne, čo zažívame my, všetci vitariáni. Tí účastníci štúdie boli rôznorodí. Boli tam dvaja mladí páni s vyslovenou obezitou, boli tam niektorí s nadváhou, ale boli tam aj ľudia, ktorí mali zdravú telesnú hmotnosť, pravidelne predtým cvičili. Bola tam dokonca jedna účastníčka s onkologickým ochorením, ale v štádiu remisie. Čiže bol tam pestrý mix ľudí a tá zmena spočívala v tom, že dostali každý deň počas sledovaného obdobia 2 porcie surovej zeleninovej a ovocnej stravy v podobe tzv. Smoothies. Dostali aj takú biovýživu s obsahom ryžového proteínu, vyrobeného z hnedej celozemnej ryže. A zbytok počas dňa sa stravovali tak, ako boli navyknutí. A bolo zaujímavé aj zisťovať, či zvýšenie podielu surovej rastlinnej výživy ovplyvní nejak negatívne ich fyzický výkon. A k potešeniu neovplyvnilo to vôbec negatívne. Naopak, pri výstupnej kontrole všetci účastníci tvrdili, že sa cítili v tomto celom období fyzicky veľmi výborne, boli pri dobrej telesnej kondícii a znášali ten intenzívny tréning veľmi dobre. Mňa zaujímali samozrejme parametre telesného zloženia. Treba povedať, že až na jednu účastníčku u všetkých účastníkov ostatných došlo k poklesu telesnej hmotnosti a k zvýšeniu podielu svalovej hmoty. Ono to nebolo u všetkých účastníkov rovnaké. U niektorých boli tie zmeny, ktoré všetky hodnotím pozitívne, mierne, u niektorých boli väčšie. Avšak najväčšie boli u tých 2 pánov s obezitou. A takisto sa to týkalo aj laboratórnych parametrov. A treba zase s potešením konštatovať, že u všetkých došlo k poklesu celkového cholesterolu, u 5 zo 6 došlo k poklesu LDL, škodlivého cholesterolu, a takisto k poklesu triglyceridov došlo u všetkých. To zvýšenie podielu svalovej hmoty, to sa nedialo, by som povedal, vďaka tej surovej zelenej strave, ale to sa dialo predovšetkým vďaka tomu, že oni intenzívne cvičili. Čo je ale dobré konštatovanie, že práve ten zvýšený podiel tej surovej zelenej stravy nebránil im podávať tie fyzické výkony a plne sa zúčastňovať tých kondičných tréningov, ktoré navyše oni ešte aj pozitívne hodnotili. Čo je pre mňa dosť dôležité, že všetky tieto parametre, ak sú udržateľné a nie je to len krátkodobý fenomén, tak sú schopné aj zabezpečiť zníženie šanci na vznik závažných civilizačných ochorení niekedy v ďalekej budúcnosti. Ja by som teda odporúčal, aby ľudia, ktorí majú rezervy, a to máme takmer všetci vo svojom stravovaní a vo svojej pohybovej aktivite, aby sa buď úplne alebo čiastočne inšpirovali aj týmto experimentom, touto štúdiou, aby zvýšili podiel surovej zeleniny a surového ovocia vo svojej strave. Ono to nemusí byť formou smoothies, ale keď to bude forma smoothies, tak si vlastne pridajú aj nejaký kulinársky zážitok, pretože som to teraz opakovane ochutnal a je to veľmi dobré a ľudia nejedia len preto, aby sa nasytili, ale aj preto, aby im chutil život. Ja ako tréner som chcel dokázať sebe aj v širokej verejnosti to, že na živej strave sa dá plnohodnotne športovať, dá sa prežiť plnohodnotný aktívny život. A myslím, že vďaka tomuto experimentu sa to aj veľmi nádherne potvrdilo. Všetci ľudia, ktorí sa ho zúčastnili, mali vynikajúce výsledky. Počas tréningov mali dostatok energie, boli dostatočne vitálni a to je niečo, čo mňa osobne najviac zaujímalo a čo som zároveň aj dokázal. Posilovanie vo fitness centre spôsobuje skutočný stres svalovej hmote aj pre ľudí, ktorí pravidelne športujú. A nie je to ešte pre ľudí, ktorí, ako mnohí z nášho experimentu, nabehli na pravidelné športovanie úplne prvýkrát v živote. Vďaka živej strave sa celý ten čas regenerácie u nich naozaj veľmi zrýchlil. A sám som bol veľmi príjemne prekvapený, akým spôsobom nabehli na pravidelné trénovanie. Keďže mám skúsenosti s mnohými ľuďmi, tak som očakával minimálne na začiatku mesiaca svalovice, prípadne možno aj nejaké ľahké teploty, ktoré vznikajú zo zvýšenej produkcie kyseliny mliečnej. Nič takéto sa nestalo. Ľudia chodili nadšení na tréning, kde skutočne tú hodinku a pol, keď sme makali naplno, tak podávali perfektné výkony.
ak aj vy túžite po rovnakej životnej energii a vitalite, akú máme my a účastníci nášho experimentu, tak vám vrelo odporúčam pridať sa k nám a prejsť na živú stravu.